bude práve to, že čo s našim stresom. No ja som veľmi zvedavá, čo rozoberieme s pani psychologičkou. Tak poďme si dať prvú pomoc o strese. Áno? Evi. Na zvládnutie stresu existuje niekoľko rýchlych a účinných spôsobov. Ak už máte pocit, že idete vybuchnúť a situáciu ďalej nezvládate, zhlboka sa nadýchnite, zadržte dých, potom narátajte do 5 a vydýchnite. Tento postup opakujte niekoľkokrát. Po 3 až 10 minútach by ste mali pocítiť príjemné uvoľnenie. Väčšina ľudí však v dôsledku stresu dýcha príliš plitko a povrchne. Organizmus nedostáva potrebné dávky kyslíka a rýchlejšie sa unaví. Naučte sa správne dýchať a zbavite sa podráždenosti, úzkosti, depresívnych stavov. Áno, áno. Pomocníkom na odbúranie stresu a napätie je podľa amerických vedcov Kuky, chytím ťa. nezáleží na tom, akú má príchuť, veci dospelé žuvačky dokážu znížiť hladinu stresu a vedie k uvoľnenejšiemu stavu. Chytím ťa, Evička. Evi, haj. Evička, poď hopa, poď. No poď hopa, poď k maminke, poď. Kuky. No to je teda totálna únava.